Ako mu je? Žije? Bude mať doživotné následky? Svetlana, pokoj. Dobre, je ono postarané. Tuto leží na izbe. Ako môžem byť pokojná, keď mi umiera muž? Neumiera. Prosím ťa, upokoj sa. Dobre, mal len slabší infarkt. Infarkt je infarkt. Ak dostane druhý, ten už nerozdýcha. Dobre, nerob paniku. Doktor povedal, že bude v poriadku. Musí len odpočívať a nestresovať sa. Ako sa nemá stresovať, keď ho takto týraš? Za všetko môžeš ty. Ty si to spôsobil. Čo? Ja som spôsobil? Kvôli tebe mi umiera muž, vieš? Chudáčik, triasol sa ako ratlík, no, keď išiel za tebou. Bol vyklepaný, jak taký rezeň. A čo si od neho chcel? Čo? Ty si mu chcel strčiť ďalšiu plošnicu. Prosím? Vy viete o tej plošnici? Jasné, že vieme. A my sme oči nášovci. Držíme spolu. A toto je výsledok tvojho vydierania. Ak sa mu niečo stane, ty budeš jeho vrah. Prestaň, Svetlana. Čo si myslíš, že mňa to nemrzí? Ako som mohol vedieť, že má slabé srdce? Môj jerh už má slabé všetko. Cholesterol máš po plafón. Ty znáš, aký je on cintľavý. Furt sa nadá, čo lieči. A ty ho držíš v chlade, v strese a ohlade. Nebol v chlade, bol v aute v teplúčku. A celý čas jedol klobásu. Klobásu? Ty si mu dal klobásu? Nie, ja som mu nič nedal. Ale veď si to teraz priznal. Nepriznal som. Ty nie si normálny, veď toto je pokus o vraždu. Pokus o vraždu? Vieš, koľko je v tom škodlivých látok? Samozrejme, že Jerk už dostal infarkt. Z môjho decka bude polosirota. Postaráš sa potom o ňoho? Z tvojho decka? Tvoje decko má 30 rokov a plešinu. A navyše je to pašerak, neviem prečo by som sa o ňom mal starať. No super, tak skoro mi zabije oca a ešte ma tu bude aj hnusne urážať. Veľmi si ma sklamal, Šimon. Myslela som si, že je v tebe aj niečo dobré, ale ty si len bezcitná policajná hyena. A už sa ku nám viac nepribližuj, dobre, brátku, lebo budeš mať dočinenia so mnou.